Dobrý den. Dobrý den, Prajem. Moje první otázky, nebo moje první otázky se týkají schvalování eurovolu, asi to je obvyklé. Ten britský poslanec Daniel Hannan na svém blogu sformulovaný Hannanův první zákon politiky, který říká, že žádná strana není euroskeptická, pokud je ve vládě. Jiným slovy, že všechny ty vládní strany poslouchají to, co paní Klusel chce. Uvědomujete si, že vlastně SAS je první strana, která se tomhle zákonu vzepřela? Možno ano. Nebol to určite zámer, ale ja nesúhlasím s tým, že SAS je euroskeptická. Skôr by som povedal, že sme eurorealisti. Jednoducho my súhlasíme aj s Európskou úniou, aj projekt euro, pokiaľ by boli dodržané všetky pravidlá, by bol úspešný projekt, je to naše presvedčenie. Ale to predsa neznamená, že akúkoľvek hlúposť, ktorá príde z Bruselu, my musíme brať za bernú mincu. No tak v tomto prípade to bolo rozšírenie eurovalu, to bola prvotriedna hlúposť, ktorá Slovensko masívne poškodí, no tak tam sme povedali nie, bolo to proti našemu hlbokému presvedčeniu. Proč si myslíte, že tie ostatní strany sa nedokážu zepřít Bruselu? Neviem, to sú otázky skôr na nich, ale čím sa tá naša strana trochu odlišuje, že my sme dosť nezávislí, nikomu nie sme, na nikoho nie sme odkázaní, a aj možno, že ešte sme neskazení, lebo sme v politike krátko a môžeme si dovoliť ten luxus rozhodovať, ako káže zdravý rozum, no tak sme povedali jednoducho nie. No a mohli sme si to dovoliť, ako som povedal, keďže nikomu nevisíme na šnurke od gati. Tedy iný britský europoslanec Nigel Farage řekl v europarlamentu, že na Slovensku sa zrodila celá hláška celé tejto krize. Vy jste řekl, radši budu za exota v Bruselu, než abych se styděl před svými vlastními dětmi, které budou ještě víc zadlužené. To se naplnilo. Za exota v Bruseli jsem, před mojimi dětmi se nemusím hambit. A moje otázka teda je, že jestli vás potěšila tato podpora, protože Nigel Farage říkal, že on ví, jak se cítíte, protože už je v Bruselu za exota 10 let. Ano, tak určitě mě potěšila. Nigel Farage je velmi zajímavý europoslanec, keď to mám takto málo extrémne povedať a ja teda tie jeho prejavy vždy rád pozerávam, tak samozrejme, že ma potešilo, že si to aj všimol a že teda zaujíval k tomu takúto pozíciu. A jaké byly reakcie z zahraničí na váš postoj? Jedna vec sú samozrejme ty klasičtí, ja bych řekl, eurohujaští poslanci nebo politici, ako třeba vaši oponenti v pořadu Anne Willové, na ktorých som si teda díval. A druhá věc, co teda Hannan, Farage, tihle, obdržel jste podporu třeba od pravých Finů, Tima Soiniho, nebo od... Nie, s nimi v kontakte nie som, ale viete, problém je taký, že my napríklad sme proti eurovalu, ale my určite nie sme nacionalistická strana. A čo si všímam v Európe, väčšinou nacionalistické strany sú zároveň proti eurovalu. A keďže my nie sme nacionalistická strana a je len ten euroval, ktorý nás spája, tak logicky nedochádza k nejakým veľkým kontaktom. My sme liberálna strana a zároveň sme strana, ktorá sa snaží robiť také rozhodnutia, aby neboli v rozpore so zdravým rozumom. No to, že aj nejakí iní, s ktorými v iných veciach nesúhlasíme, tak spravia, no tak to ešte neznamená, že sa teraz musíme začať nejak silne zgrupovať. Navyše, tu išlo rozhodnutia vo vnútri Slovenska, v rámci Slovenska, čiže tam nám aj nejaká podpora pomerne málo pomôže. My potrebujeme presvedčiť slovenských voličov, že rozhodujeme a konáme v ich záujme. Samozrejme, mne tak zajímalo, jestli byl nejaké hlasy třeba Stavnické. Ty praví Finové ani nejsou tak nacionalističí, to sú taky liberálové podľa toho, co ja neumím finsky teda. Aha, tak ani, to už dva. Ja som četl tu vaši analýzu toho eurovalu, která podle mě byla vynikající teda, a vy jste tam napsal, cituji, oproti tomu, co se chystá, byla RVHP slabý odvar. A moje otázka je, myslíte si, že navíc je pořád ten minulý čas, mohli bychom přece poukázat na spoustu nařízení a zákazů z Bruselu, které si nedovolila ani Moskva? Ano, určitě se už množstvo takýchto nařízení a zákazů najde, ale zároveň to, čo som mal na mysli, príde až to fiskálnou úniou, keď naozaj bude jedna všemocná centrála, ktorá zabije do veľkej miery nejakú subsidiaritu, ktorá sa bude snažiť zaviesť všade úplne presne rovnaké pravidlá, ktorá nebude zohľadňovať to, že Európa je veľmi rozmanitý kontinent a
To som mal na mysli, to bude horšie ako za RVHP. Predsa len tam tie krajiny mali viac samostatnosti ako to, čo sa chystá teraz a čo nás zrejme čaká najbližšie roky. Uh-huh. Tá fiškálna únia to sa len začína budovať. To nie je tak, že teraz niečo spravili a skončia. To skratka, eurobyrokrati budú v tom pokračovať a budú sa snažiť vytvoriť jeden jediný superštát, no a to teda o toto sa RVHP nesnažila. No, tak skrachovali dřív, než jsem to podařil. No aj tak, pokud já si teda vzpomínám, neboli tam až také velké snahy teraz kontrolovať národné rozpočty do takej miery, že zasahovať do nich a rozhodovať, ktorá daň musí ísť vyššie, ktorá nižšie. Ja teda aspoň o takom neviem, možno sa tejto veci mýliť. Oblíbeným koloretem českých politiků je spustit, já tomu říkám, týdny nenávisti vůči Rusku, pokud jim teče do bod. Premiér Topolánek, který řekl, že euroústava je shit, ji pak protlačil parlamentem s heslem Lisabon nebo Moskva. A nyní ministr Kalousek říká, že pokud nechceme být letadlovou lodí Ruska, musíme poslat 90 miliard korun do Mezinárodního měnového fondu. A zajímalo by mě, jestli se něco takového děje i u vás, protože Declana Genleyho v Irsku zase obvinovali z toho, že je agent CIA, jenom to, že si dovolil prostě vyjadřit svůj názor. No, vidím to trochu širšie. Politici velmi rádi narábají s takými tými pudmi voličov, jako například je závisť, strach, chamtivosť, no a hlavně ten strach. Toto politici, ktorí nemajú argumenty, tak veľmi dobre vedia pracovať práve s tým strachom. Tu rozpráva pán Kalousek, že Česko bude lietadlovou loďou Ruska, na Slovensku zase politici rozprávajú, že odídu investori, že nedostaneme štrukturálne fondy, čo sú evidentné hlúposti, no ale rozprávajú to, ľudia sa toho zláknú a keďže nevedia dosť o tom eurovale samotnom, alebo o tých iných hrôzach, ktoré tá Európska únia schváluje, tak radšej povedia, dobre, schválme to, lebo majú strach, ale ten strach nie je odôvodnený. Toto je samozrejme maximálne nekorektná technika. Ale teda neříkají vás na Slovensku, že ste rusofil nebo agent Moskvy? To zatiaľ nie, ale hovoria o všetko možné. Takže to máme jenom my. Návrh smlouvy o trvalém eurovalu obsahuje věty, jako cituji, členové ESM se tímto neodvolatelně a bezpodmínečně zavazují zaplatit jakýkoliv kapitálový požadavek, který učiněním bude učiněn do 7 dnů od přijetí tohoto požadavku. Nebo Rada guvernérů může rozhodnout o změně schváleného kapitálu a změnit odpovídajícím způsobem článek 8, čemuž já teda rozumím tak, že pokud Rada guvernérů rozhodne, že základní kapitál se navyšuje třeba na 2 biliony eur, tak musí Slovensko do 7 dnů zaplatit. Nie úplne. Neviem, či teraz má zmysel zachádzať do detailov tej zmluvy. Tých 7 dní je na vykrytie strát a ešte aj to v prípade, že hrozí platobná neschopnosť toho trvalého eurovalu. Ale to, čo ste čítali potom, že áno, guvernéri môžu rozhodnúť o navýšení a dokonca teraz po tom, čo dohodli na minulý týždňovom samite, tak už ani nemusia to byť ešte všetci, už stačí 85%. V prípade, že komisia a ECBčka dospejú k záveru, že je to nejaká súrna, či výnimočná, či aká situácia. Je to celé zlé, to sú samé hrôzy, tá zmluva, tam sú jedna veta horšia než druhá, je tam napríklad napísané, všetci, čo rozhodujú, majú imunitu, všetci. Je tam napríklad, že nemôžete ho odvolať, toho riaditeľa, riaditeľ má pomerne veľké právomoci, v tom daily business on vie veľa urobiť, má imunitu, nič sa mu nemôže stať a na odvolanie treba 80% hlasov, pričom Francúzsko má tesne cez 20% podiel. Čiže jedno Francúzsko vie zablokovať odvolanie riaditeľa a ten tam si môže robiť, čo chce a nič sa mu nemôže stať. To je, ja nechápem, ako súdni ľudia, ktorí teda, že ešte používajú rozum, v takúto zmluvu vôbec mohli napísať. To je dobře, že jste zmínil tu imunity, já tady mám tu citaci, kterou přeskočím, ale moje otázka... Tak ještě jedna věc, potom například neplatí daně. Povedané zaměstnanci ESM neplatí žádné daně nikde. Nemůže se exekvovat majetok, nikdo nemůže ESM dát na soud, nemůže se s nimi soudit. No to je jako úplně jak v době kamene, nechápem vůbec, jak toto mohl někdo dát na papír.
Já si souhlasím, a moje otázka je, jestli tohle pořád má něco společného se svobodou a demokracií. Nevypadá přesně takhle diktatura, neměla Evropská unie přesně tomhle zabránit? No, já jsem už viackrát písal, že Evropská unie je skvělý projekt, pokiaľ by ostala pri tých ideáloch, ktoré platili, keď vznikla, na tých základoch, to znamená voľný pohyb tovaru, služieb, kapitálu, osôb. Toto sú skvelé veci. Všetkými desiatimi som za Európsku úniu, podporujem, ale toto už je dávno, dávno od toho, alebo ďaleko, ďaleko od toho vzdialené. A teraz sa tu už bavíme o tom, že bude existovať nejaký ESM s plnou imunitou, kde bude rozhodovať nejaký riaditeľ, o ktorom sa ani nevie, ako sa tam dostane. A ten bude rozhodovať v podstate o všetkých národných rozpočtoch, lebo, ako ste teda aj v otázke spomenuli, môžu to navýšiť na sumu 2 bilióny, 5, jak práve bude treba. A tým pádom jedného dňa to navýšenie môže byť tak veľké, že to tie národné rozpočty jednoducho celé budú podliehať ESM. To sú hrozivé veci, čo je v tej zmluve popisu. Vy ste zmiňovali, že ste pro Európu, kde môžeme spolu obchodovať, kde spolu môžeme spolupracovať a kde môžeme cestovať. S tím naši čtenáři určitě souhlasí, ale souhlasil byste, že k tomu nepotřebujeme Evropskou komisi, Evropský parlament, Evropský soudní dvůr a Evropskou sbírku zákonů, takzvané komunitární aky, které se rozprostírá na 250 tisících stran? No, nepaušalizoval by som úplně, že vůbec jich nepotřebujeme. Je pravda, že zmysel Evropského parlamentu mne uniká, ale množně to je nějaký nedostatek vo vzdělání, že by se něco našlo, co teda už je robia. Čo už teda len robia. Aj tá Európska komisia, ona už len má svoje opodstatnenie, pokiaľ by robili veci, ktoré by napĺňali tie základné ideály, na ktorých vznikla Európska únia. To znamená, nech kľudne existuje Európska komisia, nech kľudne vydáva smernice, ktoré pomôžu naplniť voľný pohyb osôb, kapitálu, tovaru a služieb. Potom to má zmysel. Ale tá Európska komisia, samozrejme tam v Bruseli je 64 tisíc úradníkov, ktorí, aby obhájili svoju existenciu, tak vymýšľajú v podstate hlúposti, zakazujú žiarovky, zakazujú vysávače s výkonom na 1000 W a tak ďalej. To sú samozrejme tie hrozné veci a za týmto účelom Európska únia určite nevznikla. A tu treba robiť zmeny, reformy. Ale to neznamená, že úplně hned rušit Evropskou komisiu například. V té svojí včerejší přednášce jste říkal, že vlastně jste to říkal i dneska, že Slovensko může mít, ale už má problémy s emisí dluhopisů. A víme, že eurozóna musí příští rok emitovat přes 1 bilion eur. No. A hrozí skutečně makl Slovenska už příští rok? Nebo... Nezacházal bych se tak daleko, ale ta situace jako 2012. rok bude kľúčový pre eurozónu. Netuším, ako bude svet vyzerať takto o rok. My máme dnes polku decembra. Netuším, čo bude takto o rok, ale čaká nás ťažká doba. Ťažké časy. Sám ste zmiňoval niekoľkrát, že pakt stability a růstu byl porušen 97-krát. Článek 125 Lisabonské smlouvy, ktorý zakazuje státy sanovať, byl také niekoľkrát flagrantne porušen. No v prípade Grécka v každom prípade. Teda v prípade Grécka určite, tak. Stejné je to i s dalšími smlouvami. Existuje ešte vôbec nejaký dôvod cítiť sa vázan tú smlouvu o přistoupení anebo Lisabonskou smlouvu, pokud je z jednej strany takto porušovaná? No tak nemôže niektorá krajina, napríklad Slovensko alebo Česko, tak pre nás to zajtra neplatí. Aj napriek tomu, že druhá strana tú zmluvu častokrát nedodržuje, tam tie krajiny sú tam namočené, veľakrát všetky, alebo krajiny eurozóny. No ale čo môžem konštatovať je, že bruselskí politici urobili všetko preto, aby zničili dôveru v euro a zničili dôveru v eurozónu práve tým, že v kuse porušujú nejaké pravidlo. Souhlasíte s tým, že prestať splácať svoje dluhy je nemorální? Nemělo by Řecko nejdříve prodat státní železnice, vyházet zbytečné státní úředníky, zrušit sociální stát no, a jasné, prodat Partenon? Neměli by, a otázka, co s tím souvisí, nemělo by to po Řecku, Itálii a dalších státech ty ostatní státy chtít, protože ty vlády přece jenom mají zastupovat svoje občany, kteří drží ty dluhopisy a kteří mají legitimní právo na ty peníze. Možná se vám jen souhlasit.
obzvlášť Taliansko, to je jedna z najbohatších krajín v Európe. Sever Talianska, som presvedčený, je najbohatší región Európy a Taliansko nemá čo, ECBčka nemá čo vykupovať talianske dlhopisy, to je jednoducho nehoráznosť. Taliansko, keď potrebuje peniaze, nech predá majetok. Majú nehnuteľnosti za 500 miliard eur, majú množstvo štátnych podnikov, Eno. Slovensko predalo slovenské elektrárne a Taliani prečo nemusia? A prečo oni môžu si len tak ísť požičiať do ECBčky? Navyše, slovenské elektrárne kúpil štátny Enel, talianské elektrárne. Alebo Taliani majú tretie najvyššie zásoby zlata. Toto je jednoducho nehoráznosť, že vôbec si oni chodia niekam požičiavať, alebo že ECBčka musí vykupovať ich dlhopisy, keď to je tak bohatá krajina. Len zrejme to bude tým, že sami Taliani neveria tým papierikom, kde je napísané euro, tak nebudú predsa padnutí na hlavu, aby si predávali zlato. A my všetci ostatní sa im pekne budeme splácať na to, aby oni mohli žiť, jak žijú. Alebo budeme sa, aby som úplne korektný, budeme sa skladať na to, aby a pomáhať Talianom financovať ich obrovský dlh. Mám tady poslední tři otázky, které jsou taková spíš domácí politika. Zpátky teda k SAS. Vaše strana je skoro stejně stará jako strana svobodných občanů Petra Macha. Ty strany jsou si v lecičem podobné, například Petr Mach je taky ekonom jako vy. Ale vaše výsledky jsou mnohem lepší než výsledky, myslím, volební výsledky, než výsledky strany svobodných občanů. Neprozradil by se něco ze svého know-how, jak uspět ve volbách? No, to je zřejmě na dlhšiu diskusiu, to nie je, že jedna, dve vety. Každopádně, čo mne sa osvedčilo, projekt, keď je úprimný, tak má to ďaleko ľahšie, vie sa ďaleko ľahšie prepracovať k úspechu, ako keď je to taký, že marketingový projekt. No a možno, že aj tá situácia v tých krajinách bola úplne odlišná, možno, ja neviem, tam je také množstvo faktorov, že ja si teraz netrúfam povedať, v čom je rozdiel a prečo strana Petra Macha nie je v parlamente. Takže nemáte nejaký tajný trik? A jak vidíte svoje šance ve slovenských voľbách? Myslíte si, že môžete poraziť SDK útra? To necháme na voličov, nechcem tu predbiehať. Chcel by som vám povedať toľko, že strana SAS je po 20 rokoch prvý projekt na zelenej lúke, že žiadni recyklovaní politici, ktorí už boli v troch stranách a teraz to skúšajú v štvrtej, 94% našich členov našej strany nebolo nikdy v žiadnej strane predtým. A my keď budeme po marci 2012 opäť v parlamente, tak sme v podstate sme k tomu, aby sa podarilo dlhodobo etablovať liberálnu stranu na Slovensku, sme spravili veľký krok, čiže ešte raz, SAS nevnímam ako jednorázový projekt, ale naozaj na veľmi dlhú trať a je to beh na dlhú trať a preto nie sú tie výsledky až tak, tie momentálne výsledky až tak veľmi podstatné. A poslední otázka je taková spíš vieštecká možná. Prežije eurozóna rok 2012 a všem 17, či ne? No ako som povedal, tento rok bude rozhodujúci a netrúfam si za takúto predpoveď, ale vidím niekoľko momentov, ktoré môžu ohroziť euro ako celok. A ten moment je, prvý je taký, že nepodarí sa, že trhy jednoducho prestanú úplne veriť. A to samozrejme stane vtedy, keď ECBčka začne nakupovať dlhopisy na primárnom trhu. A nie sme od toho ďaleko. Tieto riešenia, ktoré tu vymýšľajú cez Medzinárodný menový fond, cez ESM, to sú nepoctivé a to sú nepoctivé riešenia, ktoré majú za cieľ obchádzať existujúce pravidlá. A toto sa samozrejme vyplatí. Ako vzlom sa to vráti v eurozóne a preto môže sa stať, že potom, ako niektoré krajiny sa už nedokážu financovať, ECBčka začne vykupovať dlhopisy na primárnom trhu a to bude kliniesť do rakvy dôvere v eurozónu. To tam vidím, že sa ešte môže veľa škody napáchať. No, kdybych po vás chcel, aby ste si vsadil na jednu z tých variant, že teda skončí eurozóna 17 členy rok 2012, nebo ne? Že napríklad 100 korun? No. Pojdem za tých 100 korun, čo je na pivo. Děkuji za rozhovor. Ďakujem pekne.